Let's start again. Vítajte pri druhej časti môjho podcastu. Moje meno je Petra Banášová. Oh my god, don't touch my face. Nerob. Dobre, takže zarazaná čiapka, to ideme na to, ready? Takže, koľký z vás ste naozaj 100% autentickí? Autentickosť znamená pravý, taký akoby surový, taký akoby proste sami sebou. Pretože mne sa dosť často stávalo to, že som nemohla byť. Ja som si myslela, že nemôžem byť sama sebou, pretože ma ostatní budú súdiť. Je milión vecí, ktoré si o mne ľudia mysleli a ja som s nimi tak nejak v podstate súhlasila, pretože som nemala svoj vlastný názor. Niekto povedal, že som tučná, tak som povedala si áno, OK, tak asi je to pravda, tak musím niečo so sebou robiť. Niekto povedal, máš krivé zuby, tak som šla k zubárovi, aby mi trošku porobkal zubky. Áno, trošku sa rozpadli, to vôbec nevadí. Povedali, že nemám krásne vlasy, tak som sa snažila čo najlepšie urobiť proste vlasy. Nielen hodnotili akoby mňa, ale častokrát mi povedali, že som hlúpa a ja som tomu verila. Bolo veľa vecí, ľudia ma hodnotili, a či už to boli kamaráti, kolegovia, rodičia, partneri a tak ďalej. Povedzme si tak, väčšinou človek, keď vám niečo povie a vyčíta vám alebo vás hodnotí, tak hodnotí tú vec, s ktorou on sám nie je v pohode. Vidíme hejterov, nechceme do tohto moc zabrdať, ale áno, hejteri reflektujú svoje nedostatky, takže zdravím všetkých hejterov. Je určitá skupina ľudí, ktorá s vami nikdy nebude spokojná, či už sú to rodičia, či už to môžete byť vy sami, pretože áno, častokrát sabotujeme sami seba. Verím v to, že každý z nás... Počkaj tu na tie vlásočky, to nám teraz trošku poškrapkáva. Takže, verím v to, že každý človek má v sebe vnútorné dieťa. Každý jeden. A vedia nás potešiť častokrát veci, ktoré sú... také, ktoré by nás potešili aj v našom detstve. Naše vnútorné dieťa naozaj dokážeme hodne utláčať, dokážeme ho hodne šikanovať a vieme byť k sebe veľmi, veľmi, veľmi zlí. Niekedy sa nachádzame, možno aj ty sa teraz nachádzaš v stave, kedy môže si so sebou ako tak spokojný, alebo sa nenávidíš, nevieš prijať samého seba a proste sa nemáš rád. Niekedy ja to zažívam. Ten pocit toho, že som nedostatočná, že... Ja to poviem tak. Mám svalovú dystrofiu, je to ochorenie, pri ktorom postupne ochabujú všetky svaly. Naozaj vo veľa činnostiach som odkazaná na pomoc druhým. Zdôverím sa vám s takou vecou a tým je to, že ja som na sebe nevidela žiadnu hodnotu. Ja som nemala pocit, že môžem niekomu niečo dať a moja hodnota klesala, aspoň v mojich očiach, keď som fyzicky prestávala zvládať robiť určité veci, určité činnosti. Moje ochorenie robí to, že svaly sa časom nahradzajú bezcenným tkanivom, tukom a väzivom a sval v neskorších štádiách nie je schopný urobiť žiadnu kontrakciu. To znamená, že aby ste mali takú predstavu, že čo ten dystrofik, jak to vlastne vyzerá v tých finálnych štádiách, pretože ono síce liek na jeden typ dystrofie je, ale nie na ten môj. Ten môj sa síce testuje. Kým ten liek naozaj sa dostane do obehu a bude sa podávať dystrofikom, tak to môže byť aj 6-10 rokov. Takže na liek nespolieham. Pre predstavu, ako dystrofik vyzerá v posledných štádiách, za predpokladu, že nemá liek, tak je to ležiak, je to človek, ktorý sa nezvládne sám postaviť, nezvládne sa sám najesť, nezvládne sám piť. Dýchajú za neho dýchacie prístroje, zlyháva mu srdce a ten človek sa zadusí alebo zomrie na nejakú infekčnú chorobu, že to proste jeho telo nedá. Neviem si predstaviť, aké to bude, keď to bude. Mala som pocit, že moja hodnota klesá práve tým, že sa o mňa ľudia musia starať. A ja som odmietala pomoc. O môj Bože, ako veľmi. Teraz už keď poprosím o pomoc alebo prijímam pomoc, už to není také a neberiem to tak, že mi to uberá na hodnote. Ale kedysi to tak bolo. Mala som pocit, že čím viacej som fyzicky v prdeli, tým menej ma budú mať ľudia radi a tým nižšiu hodnotu mám. Ja som si ale časom uvedomila, že to, čo môžem ľuďom ponúknuť, nie je moje telo. Áno, môžem ponúknuť aj svoje telo, jasné. A môžem vám povedať, že situácia napríklad, keď sme niekde vonku a nejakej babičke spadne niečo na zem a ja sa nemôžem zohnúť, aby som jej to zdvihla, tak je to blbé. Cítim sa blbo, hej, pretože by som veľmi chcela pomôcť a nemôžem za každým chodiť. Dobrý deň, pani babička, ja mám svalovú dystrofiu, preto vám to nezdvihnem. Väčšinou niekoho poprosím, aby išiel a pomohol tej babičke zdvihnúť si, alebo môže to byť mamička, hej, babička, ktokoľvek, môže to byť nejaký chlap, čo mu niečo spadne, chápeš? Spadne mu kreditka napríklad.
No a nejdeš po, nejdeš po tej kreditke, ale proste ideš mu ju zdvihnúť, chápeme sa. Srdce mi trhá, keď ľudia píšu o tom, že majú doma manžela, manželku, partnera, partnerku, nejakého súrodenca alebo kohokoľvek a ten človek ich nechápe a to ochorenie zľahčuje. Keď začneš jesť proteíny a začneš cvičiť, tvoja dystrofia sa určite vylieči. My dystrofici s týmto nevieme nič urobiť, naše telo takto nefunguje. Nám dystrofikom chýba gén, ktorý je zodpovedný za metabolizmus určitej bielkoviny a tá bielkovina sa nedokáže vstrebať. To znamená, že ja môžem jesť kilo proteínu a nič sa nestane. On ten dystrofik je niekedy na všetko sám v tom, že ho nechápe jeho partner, nechápe ho jeho rodina, nechápe ho súrodenec, ktokoľvek. To, že už ho nechápu ostatní, to je jedno, ale tí najbližší ho nechápu. Veľakrát sa stáva, že takýto invalidný človek zostáva medzi toxickými ľuďmi len kvôli tomu, že potrebuje pomôcť a tá rodina mu nejakým spôsobom pomôže aspoň v niečom a ten človek sa uspokojí s tým, že OK, tak aspoň toto. A znáša rôzny teror a tú svoju hodnotu vlastne znižuje kvôli ostatným. Ja viem, že je strašne ťažké oslobodiť sa od toxických ľudí a tým myslím len kamarátov. Práca pre vás môže byť toxická, môže to byť naozaj, môže to byť deti, môže to byť ktokoľvek. My Slováci máme predsudok, že veď je to rodina, veď to sa nepatrí, hej, že vykašľať sa na nejakého, ani nie, že vykašľať, ale proste oslobodiť sa od niekoho toxického. Ostatní to tak nevnímajú, ale pokiaľ ten človek je toxický pre vás, tak je to proste prúser jak hovado. Ak zažívaš niečo takéto, som v tom s tebou. Hej, ja chápem ťa. Stáva sa to, že niekedy nám ten partner ubližuje viac, ako by sme chceli a nevieme odísť od ľudí, ktorí nám ubližujú. Ale prečo? Nevážne, prečo? Zostávaš s človekom, ktorý ti vedome ubližuje, alebo nevedome. A ty mu to len nevieš povedať, lebo sa bojíš, že odíde, že sa bojíš, že ťa nepochopí, že sa bojíš, že si z teba bude robiť srandu. Je milión dôvodov prečo. Ale ty si úžasný človek a ty si zaslúžiš lásku. Vážne. Ľudia sa boja byť slobodnými. Boja sa odísť zo vzťahov, boja sa byť sami. Mne sa strašne páči, ale že mega sa mi páči, že môžeme byť kýmkoľvek, kým chceme. Je to o tom, čo preferujeme, čo sa nám páči, čo sa nám nepáči a aký sa rozhodneme byť. Možno sa ti stalo, že ťa niekto obvinil z toho, že si nejaký. A ty si povedal, no ale ja to mám v povahe. Ale to je moja tendencia. Toto je to, čo aký som. A obhajujeme si tým svoje zmýšľanie, svoje činy. Mám tu takú myšlienku. Prestaň viniť samého seba. Alebo každého, alebo kohokoľvek. Pochop, že máš vedomosti a silu rozhodnúť o tom, čo preferuješ a čo nie. Len preto, že ťa niekto naučil viac toho, čo nepreferuješ, to neznamená, že sa teraz toho musíš držať. Pretože jediné, čo teraz robíš, je, že sa kotvíš v veciach, ktoré nepreferuješ. Myslím držanie zášti. Takže ak je niečo, čo nepreferuješ, nedrž vinu. Neobviňuj ostatných. A neobviňuj ani sám seba. Robil si, čo si mohol a najlepšie, ako vedel. A stále robíš najlepšie, ako môžeš. A ak by to nebolo fajn, nepočúvaš tieto slova. Začni v seba veriť trošku silnejšie. My niekedy hľadáme lásku a vyžadujeme lásku od ostatných. A až potom začneme mať radi sami seba. V mojej hlave to bolo tak, že keď ma bude mať rado dostatočný počet ľudí, až vtedy začne mať rada samu seba. Môže sa v tom nachádzaš aj ty, ale na koho povolenie čakáš? Prečo to podmienuješ, tú svoju sebelásku, tým, že ťa musí mať niekto rád? Keď ťa nikto nemá rád, tak fuck off. Prečo by si chcel, aby ťa ten človek, ktorý ťa nemá rád, mal rád? Ak si len tolerovaný a obľúbený, na to zabudni. Vážne, potrebuješ byť viac skutočný, potrebuješ byť viac autentický, proste vykašľať sa na to, kto si o tebe čo myslí. Urážaj ľudí, buď sám sebou. Za prvé, nemáš čo stratiť, za druhé, budeš naozaj sám sebou. Buď ochotný odstrčiť nesprávnych ľudí. Lebo ak neodstrčíš tých nesprávnych, ktorí tú tvoju autenticitu neberú a neberú ťa takého, aký si, nikdy nepritiahneš správnych ľudí. Niekedy tá čistka bolí, niekedy sa príliš prilneme k tomu našemu životu a vlastne aj k tomu životu, ktorý vlastne nemáme radi. A bojíme sa toho, čo bude. Keď vyfiltruješ tých stupidných ľudí okolo teba, ktorí ťa stejnak nemajú radi, tak dáš priestor práve tým, ktorí ťa majú radi. A zaľúbia si ťa. Ja som sa vždycky snažila prezentovať ako dokonalá babenka, vždycky upravená,
keď som nebola upravená, hej, vieme, poznáme a každý máme tieto dni, tak som si stále ospravedlňovala to, že ježiš, ja mám dneska masné vlasy, musím mať čiapku. Ja nemám vyžehlené veci, lebo mi nefungovala žehlička. Ježiš, tu mám nejaké smietky. Robila som všetko preto, aby ostatní ma videli tak, ako som chcela vidieť samu seba. Ja vám teraz ukážem to, čo mám pod čiapkou. Blbo upravené vlasy. Hej, toto som ja. Mám čiapku, lebo sa mi to na podcaste páči. V ľuďoch chýba autenticita. Chýba tá surovosť, chýba tá krása. Možno ste si aj všimli, že pritiahneme takých ľudí, akí sme my. A keď budeme falošní aj voči sebe, tak pritiahneme práve falošných ľudí. Odstrčiť nesprávnych ľudí znamená vykašľať sa na názory ostatných. Vykašľať sa na názory. Fuck it proste. Hlavne na Instagrame, v storičkách, tak ma nesledujete, tak život so svalovou dystrofiou, mrknite na to. Moje storička sú neohrabané, sú surové, sú autentické. A aj keď si niekedy poviem, že ty vole, Petra, mala by si zúmiť hlavu, alebo Petra si tučná, alebo čokoľvek, tak toto som ja. A sú ľudia, ktorí ma nenávidia, sú ľudia, ktorí ma majú radi. Ale hlavne som sa naučila mať rada samú seba. Kedy si mamina povedala jednu takú vec ohľadne prijatia samej seba. Nevedela som prijať svalovú dystrofiu rokuce. Až keď si ty prijala svoje ochorenie, vtedy som to mohla prijať ja. Myslím si, že je to takto nielen s ochorením, ale aj s prijatím samých seba. Ľudia vás nemôžu prijať, keď nepríjmete vy samých seba. Prečo sa ale trestáme a nedáme si lásku? Prečo hľadáme povolenie u ostatných? Častokrát to, čo nemáme, hľadáme v partnerovi. Napríklad lásku. Pokiaľ budeme hľadať lásku u neho, tak akurát nedostaneme lásku. Dostaneme absťák a len sa budeme spútavať. Veľa ľudí, ktorí mi prišli do života, ma niečo naučili. Svalová dystrofia robí to, že niektoré svaly sa abnormálne zväčšia. Ja mám veľké lítka, až moja priateľka ma naučila milovať ich. Správni ľudia s nami robia správne veci. Chápeme sa. Viem, že je ťažké otvoriť sa. Viem, že je ťažké prijať samého seba, keď vieme, že sme nie dokonalí. Ale kto je dokonalý? Nikto. Na Instagrame nájdete fotky dokonalých ľudí, dokonalých postav, všetci sa porovnávame. Ja som to robila tiež. #self-love. Jasné. Zo sveta sa vytratila realita. Žijeme sociálnymi sieťami, kde vidíme všetko krásne. Porovnávame sa, ako tomu sa darí. Susedovi sa darí, hen má 2 deti a nemám ešte ani jedno. Sused má nové auto, ja mám starú Škodovku. Na konci ulici majú prekrásny dom, ja mám hypotéku a nevládzem ju splácať. Toto sú veci, ktoré sociálne siete neukážu a preto ja som sa rozhodla ukázať vám naozaj autentický život. Naozaj musím uznať, že som na seba pyšná, že dokážem byť autentická. Boli ma telo. Napadá ma ešte taká vec, čo sa týka sebavedomia, tak porovnávame sa práve kvôli týmto sociálnym sieťam. Hej, vidíme všetko krásne, rúžové, ale ak nie si sebavedomý, je to kvôli tebe a nie nikomu inému. A môžeš si povedať, že nie, tak toto není, mne urobil tamten tamto a mne urobil tamten tamto. Áno, možno to urobili a je to pekne na hovno a je to nefér a bolí to a je to nespravodlivé, ale oni to neurobili. Oni urobili veci, ktoré prinútili teba urobiť to sám sebe. Vo finále je to o tebe. Ty si väzňom vo väzení. Ty si ten, kto to zneužíva. Ale počúvaj, v tomto je to krásne. To znamená, že ak si to robíš sám, kto ti s tým pomôže? Kto ťa z toho dostane von? Kto to dokáže zastaviť? Ty. Nie si závislý na niekom ďalšom. Nie si nikoho otrokom a ty máš nad všetkým kontrolu. A to je tá krásna voľnosť. To je na tomto pekné. To znamená, že musíš zanechať to, čo ťa blokuje. Môžeš dať povolenie sám sebe. Aké požiadavky sa snažíš dosiahnuť? Vykašli sa na to. Nechaj to odísť. Chcem teraz po tebe jednu vec. Nech si kdekoľvek, zastav sa a z plných pľúc si zakrič. Ide to? Nejde to? Bojíš sa toho, čo si o tebe ľudia pomyslia? Si niekde v autobuse, si niekde, neviem, v nejakej miestnosti, v čakárni, kdekoľvek. Prečo nezakričíš? Lebo sa to nepatrí? Takže ešte raz, znovu, zakrič. Stále nič, stále nie? Kto povedal, že sa to nehodí, že teraz nemôžeš kričať? Uvedom si jednu vec, že ty si ten, kto žije svoj život. Ty si ten, kto nad ním mám kontrolu. A môžeš si robiť čokoľvek. Takže ešte raz, si pripravený na to zakričať, nech sa deje čokoľvek,
Nech proste ktokoľvek si čokoľvek myslí, zakrič. Á! Som zvedavá, či niekto dojde tu ale snad nie. Uvedom si, že ty si sám sebou a ty rozhodneš to, čo sa hodí alebo nehodí. Ty máš v sebe možno, že častokrát veľa predsudkov o tom, ale nie, že ostatní, čo si budú myslieť, ale ty, čo si o sebe myslíš. Vykašli sa na to. Buď voľný, buď nespútaný, lietaj, krič, tancuj. Čo ti v tom bráni? Niekedy si to ty sám. Takže vykašli sa na svoje predsudky. Ja si tak hovorím, že kedykoľvek je nejaká ťažká situácia alebo niečo, čo mi je veľmi nepríjemné, že je to mimo moju komfortnú zónu, tak si poviem, že čo najhoršie sa môže stať. OK, dobre, tak teraz som niekde v šakárni medzi ľuďmi, som niekde u lekára. Čo najhoršie sa môže stať, keď zakričím? Tak asi niekoho môžem vystrašiť. Neviem, možno sa niekto zlákne, ale to je asi najhoršie, nie? Alebo vybehne sestrička a opýta sa, že čo sa deje, alebo niekto dostane infarkt, čo ja viem. Ale vážne, čo sa stane? Vôbec nič. Buď slobodný, rob veci, ktoré proste chceš. A ak aj sa ti nedá zakričať teraz, hneď, úplne naplno, tak zakrič aspoň trochu. A buď sám sebou. Nie je nič krajší pocit, ako keď sa oslobodíš od všetkých ľudí naokolo a budeš proste sám sebou. Ja viem, že je to príklad len kričania, ale to môže byť spojené úplne s čímkoľvek. Bojíš sa povedať svoj názor? Čo najhoršie sa môže stať? Niekto nebude zdieľať tvoj názor. Ale prečo by si ty mal svoje názory prispôsobovať niekomu inému? Niekomu cudziemu? Bojíš sa, čo si o tebe ľudia budú myslieť, lebo máš menšiu nadvahu. Alebo si obezný. Ako je to akoby rozhodnutie žiť tak? Tvoje! To, že niekto chce žiť úplne iný život, to, že je niekto chudý a fajčí cigaretky a blbo sa stravuje a funguje na Red Bulloch, nech. Ale prečo by si ty mal svoje ja prispôsobať niekomu ďalšiemu, niekomu inému, niekomu cudziemu? Ja keď som bola malé dieťa, tak mamina nemala peniaze. Mala som oblečenie po druhých. Na Vianoce som dostala takú krabičku s hygienickými potrebami, pretože to niekto daroval do nejakej charity. A tento balíček z charity sa dostal ku mne a ja som mala Vianoce. Pamätám si, že som sa hanbila za to, že nemám vždy vyžehlené trička, že mám otrhané gate, že ich mám medzi nohami rozšúpané. Decka sa mi smiali a tak. A sú nejaké veci z detstva, ktoré viem, že som si niesla až do svojej dospelosti. A teraz pracujem, keď mám 32 rokov, na odblokovaní všetkých týchto vecí. Ale poviem ti tak, že sú ľudia, ktorí nikdy nepochopia tvoju situáciu. Nech urobíš čokoľvek, nepochopia ťa. Ty nepotrebuješ ich pochopenie. Ty potrebuješ pochopiť sám seba a vážiť si samého seba. Mať rešpekt sám voči sebe, nie ostatný. A správni ľudia ťa pochopia a pred takými ľuďmi sa nemusíš hanbiť, že máš rozšúpané nohavice na stehnách. Lebo ten človek chápe tvoju situáciu. Myslím si ale, že to není o tom, aby ma druhí pochopili, ale o tom naozaj, aby som pochopila samu seba. Veľakrát sa ma ľudia pýtajú, že odkiaľ čerpám energiu. Sama zo seba si silnejšie, než si myslíš. Len teraz prechádzaš procesom, kedy si na to spomínaš. Ako je možné, že zabúdame na svoju silu? Lebo sme vytrénovaní. Vidíme to v reklamách, vidíme to v televízii, vidíme to všade naokolo. Sme non-stop utláčaní tým, že nie sme dokonalí. A jasné, človek, keď mu dlho rozprávate jednu vec, tak tomu uverí. Ďalšia vec, čo sa týka emócií. A naša spoločnosť vyžaduje a ukazuje, že všetci musia byť šťastní. A ako náhle sa stane to, že nie si šťastný a cítiš depresiu, cítiš smútok, okamžite ti dajú nejakú tabletku, aby ti bolo lepšie. Ale nie je to o tom, aby si bol len šťastný. Aby všetko bolo krásne, aby všetci boli dokonalí. Stráca sa tým pádom autenticita, keď všetci budú dokonalí. Niekto má krásne modré oči, niekto má krásne vlasy, niekto má nádherný zadok, niekto vyniká v matematike a v psychológii, niekto prekrásne kreslí. Je milión vecí, v čom každý jeden vyniká. Ale keby všetci boli dokonalí vo všetkom, stráca to zmysel. Myslím si, že je dôležité, aby si našiel svoju silu, aby si našiel samého seba, aby si si uvedomil, že to není o tom, že musíš byť dokonalý. Ja neviem počítať. Vážne, mám veľký problém počítať. Musím si to napísať alebo zobrať kalkulačku. Nejakú logiku mám, ale nič. Matematika vždycky mi som mala štvorky. Vo finále treba nájsť riešenie. Keď ti niečo nejde, tak nájdi riešenie. Hej, mne nejde matematika,
tak mám kalkulačku, alebo moja partnerka ma vždycky zasaportuje, keď potrebujem healthnúť, akoby rýchlo. Ale to, že nezvládam matematiku, tak ako by som chcela, tak ako bolo očakávané, hej, vždycky na škole, tak viem rozprávať, robiť milión iných vecí. A je krásne, že keď sa napríklad stretnú nejakí priatelia, každý dokáže prispieť niečím. Nájdi to, čo ťa baví. Nájdi to, v čom ty si dobrý. Ak si teraz povieš, ja nič neviem, ja nič nezvládnem, zvládneš. A zvládneš to vtedy, keď sa rozhodneš. Bacha na tieto veci, pretože není to o tom, že ja som v ničom není dobrý. Si dobrý vo veľa veciach. Ale možno si tie veci ešte nenašiel. Tak začni hľadať, baby. Bez toho, aby si začal hľadať samého seba, tak nikdy samého seba neodhalíš. Ja. Šaláti, mám vás rada. A verím, že každý jeden z vás má čo ponúknuť. A ak máte aj nejaké ochorenie, tak to není koniec sveta. Ak ste v nejakej situácii, s ktorou si neviete poradiť, není to koniec sveta. A není to to, čo vás definuje. Ani vaše ochorenie, ani vaše finančné problémy vás nedefinujú. Nič. Definuje ťa to, ako sa definuješ ty sám. Mám takú myšlienku a strašne sa mi to páči, pretože som sa v tom hrozne našla. Možno sa v tom nájdeš aj ty. Hľadala som samu seba a očakávala som, že jedného dňa sa zobudím a príjmem samu seba a svoje ochorenie. Že zasvieti slnko, že rozkvitnú všetky kytičky, že ja budem v krásnych princeznovských šatách, budem si cupkať a tak si poviem, že budem si vyhadzovať takto tie konfety a poviem si, teraz som prijala samu seba, lebo je to tak a takto to nefunguje. Nefunguje to s ničím. Samu seba som našla až vtedy, keď som sa rozhodla, aká chcem byť. Dáva zmysel? Ja som stále hľadala, že kto som. Môžeš skúšať hrať na klavíri, nebude ti to fungovať. Môžeš cestovať, môžeš robiť milión vecí a nie všetko ti bude akoby vyhovovať. Ale vo finále ty sa rozhodneš, kto si a aký si. Pretože aj keď ti ten klavír nepôjde, aj keď ti to cestovanie nepôjde, aj keď ti nepôjde napríklad varenie kávy. Hej, ja milujem kávu, takže hej. Tak to není o tom, že si povieš, toto není pre mňa, ale ty sa rozhodneš, či sa to chceš naučiť. A takto je to s nami. Ty sa vlastne rozhodneš, kým chceš byť. Čo sa ti páči, čo preferuješ. Takže ak zvaluješ to, akým si na druhých, to ti nebude fungovať. Pretože ty si ten, kto riadi svoj život. A ty si ten, kto rozhoduje o tom, ako sa bude chovať a o tom, aký bude. A to je na tomto krásne. Buďte autentickí šaláti. Vážne. Tvoj nový život s týmto vedomím ťa bude stáť ten starý. Tvoj nový život ťa bude stáť tvoju komfortnú zónu, ktorú si budeš musieť nanovo vybudovať. Bude ťa stáť vzťahy priateľov. A namiesto toho, že budeš obľúbený kvôli tomu, aký naozaj nie si, budeš milovaný a pochopený, taký, aký naozaj si. Vybuduješ si novú komfortnú zónu. A tí ľudia, ktorých máš stretnúť, tí správni ľudia, tak ťa počkajú na druhej strane. Takže nesabotuj samého seba. Zanechaj svoj starý život, svoje staré návyky a buď autentický. Pritiahneš autentických ľudí a tvoj život sa zmení. A tak ako často rada hovorím, čo najhoršie sa môže stať, keď budeš naozaj sám sebou. Takže ak sa bojíš toho, čo najhoršie sa môže stať, tak si spíš zoznam všetkých variant, ktoré sa môžu stať, keď naozaj budeš sám sebou. Príjmi to a keď to príjmeš a náhodou sa to stane, tak už ťa to nerozhodí. Ale ty vieš, že si sám sebou a na tom záleží. Buď sám k sebe láskavý. Daj si veľa lásky. A ak aj tú lásku ti nedá niekto ostatný, či už je to partner, alebo rodina, alebo ktokoľvek, daj si ju ty sám. Prijala by som vám všetkým, aby ste naozaj dokázali byť plne sami sebou a nebali sa stratiť ľudí, ktorí za to nestoja. To, či za to stoja alebo nestoja, uvidíte časom. Ale ak ste ešte doteraz nezakričali za celý podcast, tak choď niekde vonku a zavri oči a proste zakrič. Bude to veľmi oslobodzujúce, garantujem ti to. To kričanie je len taký malý symbol toho, že máš byť sám sebou. Neboj sa povedať svoj názor. Neboj sa držať sa svojich hodnôt, keď sa k tebe ľudia chovajú škaredo. Vylúč ich zo života, ty takých ľudí nepotrebuješ. Ty chceš ľudí okolo seba, ktorí ťa budú milovať kvôli tomu, aký naozaj si. Šaláti, ukážte svoju farbu. Buďte sami sebou. A ak ste vyšli zo svojej komfortnej zóny, rozpažili ruky a zakričali, napríklad ste sa pri tom aj natočili alebo tak mi to pošlite. Označte ma, ja vás rada prezdielam. Pretože chcem šíriť osvetu, chcem šíriť dobro, chcem šíriť autentickosť. Buďte autentickí, buďte láskaví. Hlavne sami k sebe.
je extrémne dlhá doba, kedy som sa nenávidela. A o to viac teraz lásky si potrebujem dať. Ak máš zdravotný problém, tak naozaj vieš ponúknuť viac ako svoje telo. Nestávaj na fyzickej kondícii tvoju hodnotu, pretože to tak nie je. Ľudia, keď chcú, tak ti pomôžu. Keď nechcú, nepomôžu. Nepreberaj zodpovednosť za pocity iných. Buďte slobodní šaláti. Ja. Ďakujem za dopočúvanie tohto podcastu. Ak to tak cítiš, daj follow, pozdieľaj, prezdielaj. Urobte si krásny deň. Urobte si krásnu noc, dobre sa vyspite, dobre sa zobuďte, nech kedykoľvek počúvate tento podcast a ja sa teším na vás v ďalšej časti. Nazdar, šaláti! Posielam vám lásku. Really. Bye!